Az a szép, az a szép, akinek a... Seme fekete, hej! To som nebol ja. To ja len tak. Dívaj sa, od koho došiel replay. Normálne odpadneš. Mr. Bomber, potržitko, 2-2-1. A v divízii s ním legendary Casey kurva Ryback Slash. No, toto mi včera došlo, hovorím, čože, Roman? O, hneď ma zalial pot. Hovorím, to snáď ako kurvané. No, musíme sa pozrieť, čo títo chlapci stvárali. Ja to akože videl som screenshot, nechápem tomu, čo sa tam udialo. Toto dáme hlasnejšie, aby sa nepovedalo, že budete počuť tie mocné srandy. Inak matchmaking ako full 10-10-10-10. Pozdravujeme Zátru, takto na diaľku, tam bolo, na druhej strane som si tiež tuším niekoho všimol, CZK tuším, a takto, no, chlapci hrali proti, nie, hej, dobre, takto, no, bo oni mali nejakú kooperáciu, nejakou vážnou, takže dostal som to s komentárom, pekne sme so Slashom kooperovali, dali sme si také akože duo na mori, Rajo mňam duo a niečo podobné. Pozor, toto video bude obsahovať platené promo. Jako, no to som strašne zvedavý, pretože no. Na konci nepochopíš, pokiaľ nebudeš pozerať, prečo toto je video a prečo je to video, alebo nie je to video, alebo bude to video, alebo to nahrávam. No toto sem zviedav. Kľúci a holky, ako toto sem normálne zviedav, jak ten 4 dedla na 4 dedla, k tomu 4 krížniky, 4 bitevky, akože, ten matchmaking úplne popiči. Tady tudy, všeho všudy, Colbertos, Haaland, Sommer, Šima, no ty krávo, kámo, tak títo sem došli, fúha, tak toto je hodne príjemné. Hodne príjemné. Slashik začína smokovať až teraz. To bolo asi spôsobom a princípom, akože daj mi sem smoke, Slash to otočil. Potom mu Bomber povedal, vieš čo, tak smoke netreba, a nakoniec keď videl, čo tam vlastne odhalil, tak vieš čo, daj mi smoke, takže Slash sa to neurčite snažil nacúvať. Predpokladám, že tak bolo. Fúha. Kámo, tak Bomber rovno zo štartu chytil dva ohne, vyradenie delo, rovno. Tak toto, no kámo, dívaj sa. Ježiš Mária. On sa bične, no aspoň jednoho trafilo. Tak toto je teda iný štart. Toto je teda pekný humáč. Ladies and gentlemen, this is humus. Dva ohnie, flooding, pekne. Radar end. Máme tam ešte hydro. Ono je to pekné, že je tam síce hydro, ale... Jako ty máš stále flooding 17 sekúnd, kámo. Heal v nedohľadne až po minúte. Fíha, no. Jako popravde to, že Slash stále v smoku, je aktuálne dobrá vec, pretože ako náhle by ho tam zbačilo dedečko a s tým Colbertom za tou skalou. To bolo naslepo, ten Thunder to dal naslepo a ešte za 5 litrov. Bomber prebil lapečka. Jako au. No dobre, tak toto má... Ajaj, sme na hydre. Dobre, odsúval. No, tak toto nie je úplne najpríjemnejší spôsob. Fúha. Tak toto ma celkom zaujíma, čo z tohoto... A vieš čo, najlepšie... No, normálne vám odporúčam pozerať celé video, pretože ja presne viem, ako to video... Ja takto, ja viem, ako tá hra skončila. A... Jako z tohoto začiatku... Ruku do ohňa by som za to nedal. Čo sa tam stalo? No samozrejme, že robili epický výsledok obidva, bez toho by to video nebolo, ale práve po tomto štarte, kde tu de facto akože Bomber skoro rovno zomrel, tak to ma strašne zaujíma, čo tuto tí chlapci vykúzlili, pretože no nebudem predbiehať samozrejme a nepoviem výsledok a opovaše sa to prekliknú nakoniec, mňa to šialne za... OK, tak pokiaľ toto robili jednomáci do konca hry, tak potom chápem tomu, čo sa udialo, pretože ako Wooster si rovno povedal, akože bitching je najlepší spôsob hrania. Ha! LOL! Tak áno.
Do Vustra to niekto nahodil, bomber to zahodil, kompletne Vustra dead, fajn. OK, takzvané bezbolestne. Kontroluj si do Cuvasa, Slashtava asi bude snažiť smoknúť znova. Pretože bomber fakt nemá HPčka a bude ho potrebovať. Keďže sú tam deadla vrátanie toho Colberta. Jop, Slash smokuje znova. Halanda už nemá čo spotiť, pretože Halanda nestrelal. O, tam išiel Colbert. Budeme mať aktívny radar. Colbert nemá smoke, to mohol dostať od niekoho. Ale Colbert je kartou na šialeným spôsobom, bude trpeť na demoj nové APčka. Slash mu tam posiela torpeda, Colbert si nevšíma, že vedľa neho je bomber s demojnom. Bomber po vystrele svieti, to znamená dedečke strašne blízko. Táno, tam je tá šima. LOL, na prvú ranu! Kompletne vymazaný Colbert, jaj, mama, to bolelo ešte aj mňa za toho Colberta, chuďák. Fuj, to bolo nechutné. Šima na radare. Bomber ako správny kemper už zašiel za ostrov. Aby náhodou ho niečo neblaflo. Kokos, akože na to, že pred chvíľou má 3000 damage a úplne hovno. Doslova v tej hre, odrazu má, dívaj sa, 2 kily, z toho má rovno ničivák. Na radare šíma ešte 15 sekúnd. Už tam po nej strela aj Slash, aj Bomber. 4 kilečka, Slash doklepol pekne. Do toho nám ide Zao. Kámo, ojojojojojoj, a Zaenko bude za chvíľku broadside-ík a už tam idú APčka. Fú, mama, to čo je? Au. 16, hneď prvá. S vyradeným motorom. Ďalších 16, pekne. Pekne, o. Tak túto, ako... chcel by som pripomenúť, že asi pred troma minútami mal bomber 3000. Bez killu, polomrtvý, stál za tou skalou. A aktuálne atakuje tretí kill a už má 87. To... na to, že to není dedečko, ktoré by trafilo práve 10 torped. To je pekný, ako to je obrat vychádza zatiaľ ako brutálne. Samozrejme kombinácia Gearing Demoin je hodne silná. To sa asi baviť ani nemusíme. Ovšem, samozrejme zahrané ešte v divízii. S tým, že si vieš povedať, že ten Gearing ide spotnúť, hodí ti takto smolčík a podobne. A ty s tým Demoinom dokážeš v podstate operovať na miesta, kde by za normálne okolnosti ťa to stalo kejhák, ale takto ti to funguje. Bomber sa teraz po tých ťavkách snaží nechcipnúť, to je úplne vidno, jak nechce sa proste pohnúť cez ten ostrov ani bohovi, aby nedostal ďalšiu od niekoho. Tu má niekde z ľavej strany toho Halanda. Ešte aj so Šimou. Aktuálne nemá aktívny ani radar, ani hydro, mám taký dojem. Neviem, či mu tam beží, alebo nebeží. Ale myslím si, že na obi dvoch má cooldown. Slash to ide kepnúť a prehadzuje. Možno prejde na druhú stranu. Bomber sa mu tam snaží mieriť zadným dielom, to je vidno. Ono keď sa pozriete, kam sa mu vždy točí buď tá zadná predná väža, tak vidíte kam, akože na čo sa pozeral v tej chvíli. Podľa mňa teraz sa pozeral pred Slasha, či mu tam niečo príde, nejaké dedečko do kepu alebo nie. Teraz udiel torpeda s tým, že zastaví. A nepôjde ďalej. Slash bere Bčko. Kokos, normálne mi sople z nich tečú. Pardon. To bola takzvaná kultúrna vložka číslo 1, toto bude kultúrna vložka číslo 2. Špeciálne efekty len vo videách od Blacka. Tak, frňák vyčistený. A ideme pozerať ďalej, čo títo chlapci. Somers bere Ačko, zjavne, keďže Somers tam bol najbližšie. Slash má kúsok od kepu do Bčka. Tak, Slashik nám kepol Bčko, Bomber sa snaží odísť smerom na Ačko. Že by za tým Somersom, nemá dostrel. Nemá dostrel na 17, takže Bomber hral Demoina na reload. Tak to už je hodne veľký komfort, ale zase na druhej strane hral to z Geringov divízii, takže... keď rátaš s tým, že ti bude dávať niekto smoke a urobí ti podporu, tak to je Brutus. Inak chudák Slash, teraz si hovorím, že Bomber ho pekne zneužil. Vidíš, Bomber mu povedal niečo a Slash provedu. Chudák Slashik, ty vole. Takto zneužitý Gearing.
taký dobrý chalan. Bomber svieti. Takže ešte si musí chvíľočku počkať, pretože spod je 10 a som si práve urobil akože, rád by som zomrel. Bomber sa točí smerom doľava, pretože bitevky sú z ľavej strany, takže čum ako motača na nich. To keby ste nevedeli, prečo sa stočil doľava, tak vám to vysvetľujem. Pretože správa ho dobrocedu nezabije nič, ale zľava áno, takže nemohol točiť proste. Bolo by to síce ideálne, čiže to tretie dielo by sa mu otočilo z druhej strany lepšie, ale vzhľadom presne na tej bitevke vidíš, že Thunderera práve to letí, ešte že má hečka nabité. Dobre, dobre, takže bomber 3 kila 100 litrov. A to si ako fakt povedzme, že ten úvod mal taký, že v podstate bol rovno chcipnúť na bečko a nemusel nič spraviť. Prešlo nám 5-7 minút a ten bomber má proste 3 kg a 108 tisíc. A z toho musím povedať, že má rozstrelaného Somersa práve. Má tam ničivaka do Colberta, vyodpalované ZAO tam má za pár tisíc, to ZAO tam ešte stále vracia. To sa tam búcha s nejakým jeho ZAOom v týme a podobne. Teraz idú spoločne kepnúť ešte aj to Ačko, takže budú mať ešte asi aj kepiček spoločný. No, hoši a holky, tak ako z tohto úvodu, už teraz by som povedal, že bomber za tento výkon má akože hodne zarobené, čo sa týka aj Base Expo a všetkého, ale že hodne zarobené. Tak tie nemáci pekne tam, Wooster ešte som zabudol, že Wooster bol doklepnutý, ak sa tam bičol, ale to fakt doklepol za, neviem či 6 tisíc. Boli tam si tie dve citadely, ale citadela z Demona není zasa miliardová, takže toho doklepol fakt za 6. Jak tam bol bičnutý, uvidíme, či bomber si urobí ten kepiček na tie Base XP alebo vyjde von. A už on akože dal, že stopku, že zastavuje, takže bude robiť kepiček so Slashom. Nebude mať Slash solo cap. Enemácky Thunderer stojí stále tam, kde stojí. Bečko im medzi tým berú. No, bomber už nemá žiadny heal. Pozri sa. Slash prišiel. Toto je normálne koko synchronizované plávanie. Teraz sa presne udeje to, že Slash pôjde naspäť do bečka a niekde po ceste pustí bomberový automatický smoke. Bomber má radar za 29 sekúnd. A možno ho ani nebude potrebovať, pretože Slash má pomerne dosť veľké HPčka, pokiaľ tá Shima není úplne fullová, tak Slash by doslova mohli znaspotiť vlastným deadlom bez nutnosti použitia radaru. A svieti, to znamená, máme teraz 600 metrový rozdiel. Toto je preventívny smoke kvôli bitevke, OK. Bitevka není, bomber rýchlo prepol HPčka. Dobre. To už tam letí zoza. Pekne. No teraz radar nebudeš používať, keďže v podstate strieľaš prvého Smolenska, takže najprv strieľaš to, čo vidíš. Až potom sa staráš o zbytok, OK, toto je vybavené. Fajn. Spojenec, tým pádom tam máme Holzyho. Len zipnutými trasírkami. Teraz máme radar, že kto nás toto svietil, našli sme Shimu. Prebité hečka, pekne. Už to letí, milé deti. Obidva sa pustili do tej Shimy. Toto ale už bolo hodne veľká salva, nepríjemná. Bomber si asi vidie takto von zo smoku, neviem či niečo potom rozsvieti. No každopádne Slash by si mal dávať bacha, lebo tam ten Smolensk to bude veľký prúser. Samozrejme bombra z toho smoku vyhnali torpeda. Kamo, toto je komentovanie hodne zvláštne, no toto sa vojde síce. Tu sa vojde a ten Smolensk si urobil veľmi zlý výlet práve, veľmi zlý výlet. LPPK vzahu ho tam doklepol, inak by to bol bombrov kill, tentokrát akože určite, pretože tam samozrejme letela salva skoro do broadsideu. Tuto neviem, či ste si všimli, ak extrémne rýchlo dodžil ten výstrel. LPPK šupol ešte dole aj to deadlo. Tuto nám ZAO zase robí problémy. Ale ZAO je veľmi špatne otočené voči Demoinovi, veľmi špatne. Fú, tam už hneď prvá citadela, pozri sa, 5000 dole, fúmha. Zajnko, nemôžeš takto na Demoina ne, fakt, Demoina, Stalingrad a podobne. To nie sú proste lode, kde si môžeš dovoliť dávať broadside s krížnikom. A Demoina kvôli tomu, že neže by mal brutálny prieraz, ale Demoin má extrémne veľký reload a tie 203 sú proste šialené. Hlavne keď mu otočíš fakt väčší broadside a tie uhly začnú byť dobré, tak v tom prípade ten Demoin ťa rozkrája a ty s tým zaujom proste nemáš šancu ho ustrieľať. To by ten demon musel stať úplne brocedom a tý APčkou proste salvou by si musel odpaliť, ale to ti dobrý hráč demonu v živote nespraví.
Bomber práve pododžoval ešte aj to, čo tam bolo, Slash stále žije, prekepovali to. Ne, enemácky, teda Bomberov a Slashov tým 90, Thunder vzadu, Yamato vzadu, tým majú akože komplet. Bombica vyhol. LPPG sa teší z toho, že zaujíma Broken, ale to určite má automaticky samozrejme s legendárnym modulom, pretože potom tam tie výstrely padajú jak hovado. Máme tu kepiček číslo 2, toto sú torpeda zo za, slušne poslané, tie sú poslané celkom dobré. Ostáva nám tu ešte Haaland, medzi tým Thunderer tam chcipol. No bombiť sa bude musieť vyhnúť, pretože torpeda zo za by ho odpravilo na druhý svet, tak toto mal celkom šťastie, jak mu RNG torpeda rozhodilo. Zao bohužiaľ netušilo, že bomber prešiel, takže Vidíš, to sú hodne nechutné salvy. 3800, 2900. Slashik Zao, fajn. Jako tá spolupráca a medzi tým tam chci pološť aj Thunderer na tej druhej strane. A jako koľkokrát ten bomber v tejto hre mohol zomrieť, ale si videl, jak normálne spolu behali celú hru. A teda je pravda, že to Zao LPPGáč im hodne dobre pomohol, pretože niekoľko výstrelov im tam doslova simuloval, aj keď teda musím povedať, že to DDčko minimálne v strede s tým s Molenskom, teraz na Bčku, keby aj PPG nevystrelil, tak určite ho bomber zabije, určite, pretože na Smolenska už letela tá slava z HPček, tá by ho bola určite zabila a hlavne tá Shima tam mala pár HPček, takže to by boli určite doklepli aj sami. Takže to by som povedal, že OK, že tým pádom to nebolo úplne extra, ale chlapci a devčatá, oni takto zahrali a pokiaľ si teraz poviete, že schválne, kým dám ten screenshot, pokiaľ si teraz poviete, že však pekne to otočili, ale vieš, ako, však my sme ti posielali aj ako iné screenshoty a toto a ten koniec, no, ako 156 kg spojenec, ničivák, však na Demoina by sa oplatilo aj viacej, a však Demoina, tu sú aj screenshoty, kde sú 300 000 videa, áno, pravda, v tomto máte pravdu, ale viete, čo ten Demoin mal? Viete, jak dopadla hra? To je tabulka, kde porobil damage. Takto dopadla tá hra. Bomber za túto hru dostal 3700 base expov. 3742 base expov. Presne pre toto je video. 3700 base expov po hre. Ja fakt nerozumiem, kde ten Wargaming... Ja momentálne rozmýšľam nad tým, kde ten body zobral. čo s tým spravil. Slash nemá ani 2000 a to celý čas bol vedľa neho. To Yamato, ktoré majú v týme, to má 2200, to má muselo nastelané. PPK im tam dožral tie 2 kily z TTTčka. Alebo ich tam vyblafol od nich, mohli mať ešte chalani o 2 kily viacej, ale v podstate ako OK. Tak povedzme, že Zao je tam niekde s nimi. Ale za čo má Bomber 3700 base expov? Jako... To je otázka, ktorá bude trápiť vedcov ešte dlho, pretože Colbert, dobre, to bol ničivák, Somers bol za full HP, tam to berem. Wooster bol doklepnutý, dokonca za 8 to bolo. A bohužiaľ Sebovič ukázal broce, tak tam vidíš, čo urobil Demon so Zaom. Thunder bol len kúsok, ten druhý Smol len kúsok. A neviem, či je tam ešte iný screenshot, okrem tohto. Mám dojem, že to je jediný, akože tie 4 tam došli. Takže tam okrem v podstate toho Somersa a doklepnutej, tuším, Shima tam mala kúsok. Shima tam bola niekoľko tisíc a neviem, či bol na začiatku ešte Haaland. Takže budíš nech ma do DD-ček 30-40, no. Ale 3700 base expo, to je hodná tabulka. To je hodne brutálna tabulka. Každopádne, toto je tá ukážka len, že... Demon spoza ostrova dokáže na farme 300, ale Demon z Gillingov divízii dokáže vyzabíjať stred mapy a vyhrať hru. A ako fakt musím povedať, že keď sa ukáže aj tá spolupráca, že komunikujete spolu, a to keď sa fakt veľa ľudí pýtalo, že akým spôsobom má niekto dobré winratey a že on prehráva 5-6 hier po sebe, ľudia, fakt to hráte v divízii. Toto je jeden z tých dôkazov, kedy tá divízia si pomôže a poťahá sa. Keby hral Bomber sám a chcel by to zahrať spôsobom, že OK, pomôže
dedečku vlastnému, povedzme nejakému tímovému, to znamená len v rámci randomu v týme, a dojde hen tak do Bčka, čož by robil správne s tým demonom, že mu tam pomôže, videli ste, aké bomby dostal, tak on by vlastne po tých 5 minútach, čo sa mu podarilo odsúvať preč, už by dohral, pretože určite by tvoje dedečko, ktoré tam máš, toho nejaký randomák, ti nebude behať za ryťou a nebude ti dávať 3 smoky ďalšie po tej mape a nebude ti to svietiť. A tým pádom by bomber bol odkazaný ostať za ostrelom a fakt čakať na to, že či ho niekto blafne alebo nie. A nakoniec by aj tak dorazili nejaké torpeda, pretože pokiaľ je nejaký križník statický a dlhodobo na nejakom mieste, tak to dedečko to má fakt ľahké si ho nadbehnúť a hodiť mu torpeda. Vďaka tomu, že ale spolupracovali spolu a ten Gering ho proste vytiahol aj do priestoru, aj mu tam dal smoke, aj spolu išli, robil mu oči a podobne, tak presne preto, ako ten bomber dokázal ešte sa otočiť cez dva ostrovy, dať ďalšie dva kepy, postrelať tam tých enemákov. Výsledok proste. Jako, jak sa hovorí, GG. Chcel som povedať niečo iné a neviem ma to napadnúť. Ježiš, ja som autista. Teraz normálne si hovorím, či učil sveti prostriedky, alebo... či to nemá byť opačne povedané. No každopádne, chlapci zahrali pekne v divízii. Musím uznať, klobúk dole. Stále mám pomikové, že prečo má Bomber 3700 bez expov. Ako stále sa to snažím niekde spracovať, ale tých dedečiek tam bolo nabuchaných asi hodne. Asi hodne. Takže asi za to tam bude 3700 bez expov. Každopádne... Jako tie base expy závidím normálne, pretože tie base expy som také nevidel už dávno, takže závidím. Obidvo musím povedať, že dobrá práca, pekná práca, dobre im tam asistoval aj ten pepegáč, takže fajno. Tak taký, nevykempený, ale akčný demon, dúfam, že sa vám páčilo. Chlapci zahrali po píči. A aby ste nepovedali, že dávam vlastným ľuďom z klanu kódy, tak im dám hovno. Jako nemá tam krakeda, nemá tam nič. Za tie basic by som mu dal aspoň kód, ale aby ste nenadávali, že vlastným ľuďom z vlastnom klanu dávam kódy, tak tie kódy nechám pre vás. Bomber bude plakať síce, ale aspoň nikto nebude frflať. No dobre. Tá tak. Nič, dopijem druhú kávu a ideme sa venovať nejakému War Thunderu. Tak, díky za pozeranie, chlapcom GG a vám pekný deň, pa.